Miláčku, tak ještě tak hodinku a bude to. To si povedala před hodinkou, Ivka. Broňa! Počkám tu na teba. Vieš, že to trvá večnosť. Jakože nikde není žádnej snoubenec, který se rozbil v autě a tak. Najhoršie je, že nemám žiadny smutný príbeh. Tri manželské páry. A jedna žena navyše. Partička kamarátov. Decka, vybavil som ohňostroj. Ktorá netuší, že ich všetkých čaká šialený rok. Chcem sa rozviesť. Amen. Ja vím, že asi není všechno úplne ideální, ale robot. Pripijem na rozvody, na neverných klamárov, na podvodníkov. Nech ten hajzel dostane, čo si zaslúži. Stále je na odpadnutie a nevedia prečo. Aj tak to raz praskne. Minula si všetky naše úspory. Všetky. Když ja som bol presvedčený, že ty seš proste ten typ, že si to vybrala. Nikto si nevyberie byť sám. Organizuješ nám všetkým životy podľa svojho uváženia, lebo len ty máš patent na to, čo je dobré, správne a neviem aké. Zvládnuť sa dá všetko. Ela, zdravím ťa. Aj osobné zlyhania. Keď sa nezačne pýtať, nezačnú sa pýtať iní. Aj politici, z ktorých vám je zlé. Ela, moja manželka pri vás každý deň žehli, má taký rituál. A ja sa strašne bojím. Čo je vám do toho, koho mám v posteli? Čo mám teraz robiť? Zobrať sa a vypadnúť? V lete ti poviem, ako sa mám. V kinách na Valentína.